Čo špekulujete? Budete ešte piť? Nie. Dajte to sem a dajte to dole. Dobre? Dobre, v pohode. Budem veľmi, veľmi rád. A to, čo budete natáčať, ako budete na televízii, ja do auta nesadám. Určite nie, pretože odvoz mám tohto auta odvezený. Len či to neutriete. Robí vám to? Len neutriete to? Robí vám to radosť? Nie, mne nie. A takto sa mám opýtať? Takto? Ešte ma tam nahrajte a potom uvidíte, že koľka bije. Vypadnite preč. Dobre? Odchod. Ešte by vám zaujímavé odstavil. Ešte tak? Baví vás to? Hento debila to baví normálne. Tak? Mám sa takto schovať, alebo poďte. Viete čo, nás to nebaví, len pokiaľ budú takíto ľudia na cestách, tak nás to mamiť bude. Vypadnite. Vážne vám hovorím, poďte do ryti. My si môžeme na verejnosti točiť, čo chceme. Ja mám trošička iné problémy s tým autom, nie s vami. Poďte do ryti. A to je vaše auto? Staráte sa o to? Tak hovoríte, že máte problémy s autom? Áno, však sa vás pýtam. Poďte. Vy ste drzí, jak hovor.